prvom rade by som za nás všetkých, čo sme tu a boli sme Palovými najbližšími z hokejovej rodiny, chcel vyjadriť najúprimnejšiu sústrasť manželke Majke, deťom Lukasovi a Zarke, rodičom, sestrám a celej rodine. Takisto rodinám Karola Rachunka, Jana Mareka, Jozefa Vašíčka a zosnulým, všetkým zosnulým tejto tragédie. Pálko, Pole, Demo, Hlavička, Tuleň boli prezývky, ktoré od nás najčastejšie počul. Každému z nás prirastol k srdcu a rodina pre neho znamenala všetko. Bol spoľahlivý, obetavý, nesebecký, priamy a vždy ako líder vedel potiahnuť celý tým. Vždy sa radoval z gólu, ale oveľa viac sa tešil, keď prihral na gól. Mal zdravé sebavedomie na lade aj mimo ladu, ktoré rozdával a my ostatní sme z neho čerpali. Budeme na neho spomínať ako na muža s typickou demitrovskou chôdzou, ktorý neustále nosil na hlave svoju obľúbenú ošichanú šiltovku a so svojím charakteristickým zmyslom pre humor nás neustále podpichoval. Život náš je lacný hotel, iba chvíľu bývaš v ňom, kým ťa vezmu, pane, poďte. Už je záver krásnym dňom, zbadáš vážne, že je koniec. Spomienok máš na kila, tak sa nebráň, len im povedz. Láska nás vždy zabíja.